tomto dieli si ukážeme aplikáciu materiálu Relievo a jeho postupné farbenie. Takže po zasnutí penetračného náteru si môžeme vzorku namaľovať podkladovou farbou Dekorfond. Ideme si nájsť túto podkladovú plastickú hmotu. Má výhodu takú, že obsahuje plášť sočnice, ktoré môžete vidieť aj na tomto detailnom zábere na hrane hladítka. Takže túto hmotu môžeme aplikovať kľudne do hrubších vrstiev. Dajme si túto krásnu hmotu s pár vlasmi na našu stenu. Túto farbu po zasnutí môžeme dofarbiť akýmikoľvek dekoratívnymi farbami. Hrubú štruktúru máme hotovú, počkáme, kým to presne a môžeme si to zafarbiť podľa našich ľubovoľných farieb. Ak nám Relievo vyschlo, môžeme aplikovať dekoratívnu farbu. Používame kombináciu farieb, aby to bolo trošku výraznejšie, aby to bolo autentickejšie, aby sme to trošku aj vytieňovali, čiže nebojte sa kľudne pomiešať si farby a pekne sa s tým vyhrať. Ak to máme dofarbené, necháme to vyschnúť a máme hotovo. Relievo je plastická omietka, ktorá vytvára štrukturovaný podklad pre dekoračné techniky. Umožňuje dosiahnuť hmatateľnú hĺbku a relief.